Vidíte to? To je štýl toto. No! Že to není hnusné do piči. Jen si dej, ako doma. Ja ju nefotím, ja ju kamerujem. Není to zle. Okostuj. Ale hej, dám mi 50. Nie je to zle. Zadarmo môže dajme. Za 200 korun, keď to vypiješ. Ja hnusnejší nepiju. 200 korun. Nie, veď dám to daj. Veď píheť. Ale počujeme, aký to chutí, tak vypij. Ticho, Konstanty dáva. Ona pôjde domov na je. Nie, daj si, kľude. A ešte tu na babi nemali. To je chyba, ešte ste mali mať viac. Veď tak si daj. Akože, ale fakt nás babi zahambili, ale nevadí. Parádne to je, len si daj. No vidíš, dá si toto a pôjdeš kade, tade, ja len domov. No, veď som to koľko vidno. A teraz by som to už dal za 200. No, daj Domina. Však je to dobré. To je tlak toto. No, daj. Akože my sme na to neprúbili. Dá nám poď pomoc Boha. No dobre, ideš, slečna. Počkaj, ideš na to byť. Daj, ja teraz začnem také reálne goty Boha. Kresni to máš piči. Dobre, no, poď. Robíš s tým poťakom? Nie, veď tou kamerou? to nebude piť, keď nebudeš kamerovať. Nie, no to nebude piť, keď nebudeš kamerovať. Aha, ako je to dobre ide. Ty vole! Dobre, to ja dám za 200. Dobre, dá. To by ma to... To neplatí! Nie, hovno, vypili ste to. Hej, 4, Ona 4, takže to máte za 5 korún, pôjde. Ona pila! Užili ste si. Aspoň ste to napili. Zadarmo ste sa napili. Veď ona to celé vypila, Boha. Veď kto to... Ale aká bude najba na to? Kde máme čipsy? Môže si dať čipsy teraz. Vyfajčiť Boha, za fajku ma môžem obstrať, radšej tam čipsy. Tu má. Dietka, dáme si za 200, ale v naturáliách. Piči, ja som máme kokot. No a čo, ja to si... Kokotko. Ale nahrávam, ešte mám 54 minút, ale môžem nahrávať, len taký bukut. Už ide cena. Tie sa ti zídu, aby si mala čo grdať. Čo, kameruješ? Bohužiaľ, musí sa tam dohodnúť s tými, ja som teda... Čo hovoríte na túto súťaž? Príjmač. Chceme to? Čo hovoríte na túto súťaž? Hello! Ale videl od Boha. Čo hovoríte na túto súťaž? Paráda! Dobre, dosť bolo rozkošné, idem dať čipsy a pivo, lebo to tu nemá význam. Sranda bola. Vymeníme sa, nie? Hej, no už keď si ma vyhodil, tak to nehodím.
Minio si pykne, Lubo si pykne. Aj tak by tie prachy pretrvala. 301 bodov, čo ti je bez. Ja som čakal tak 20 eur. Počkaj, prežrala ako prežrala, alebo prežrala ako prežrala. Prežrala ako prejedla. Lebo do nej sa to vstrebe a nič. Ale mne sa páčia. Tebe sa páči, to za ňou. Hej, sletná, jo mi bereš. Jo, boha. Hej, myslíš, že má občiansky už? No. V mojom prípade je to dosť podstatné. Pán do basy by nikto nechcel. Ale si to pýtaš, či je to v jeho prípade podstatné, lebo aby aspoň jeden z dvojice mal občiansky. Dobre, choďme. Keby tu bol, ja máš povedať 14, nemôžeš... Ty môj ticho, teba tiež. Takto, Syňo, takto to môžeš. A už je to akože dopite? Hej. No hej? Ja som trénoval, že... To všetky to vypili do piči. Keď toto vypijem, dáte mi 200? 700. Toto do huby, ty. To by sa ti páčilo. Málo tam bolo toho. Málo bolo, ale bolo to... A dáš s ním tie peniaze? Hej, dali sme im čipsy. Ženovčíky. Hodin. Nie, Mižo. Lubo. Dal si im nejaké peniaze? Čipsy sme dali celé. Takže čipsy a žvastky. Akože nás to poznajú. Keď bude fajčiť, aby jej zuby nesmrdelo. Bože, aké sú sprostí. Aj môj fajčím do pičierte. Dal mi zavolať. Ja ti to vybavím. Lubo, fajčiš? Čo si, kokot? Ten, čo mi dal zavolať. Počkajte, chlapci, ale ja to nahrávam. Neviem. Vyfajčím ti. Čo to je v ňom? To je on! Hej, kámo! Fajku! Neverím! No, to mi zaveš, kámo, hýbaj nám za to. Ale to by ti to ňábi, hýbaj. Ja to máme vyťahni. Ja som Vyšlo po na to. Tebe nie. Tebe nie, ja som nemohol záliť služba. Keď ja poviem, ja mám vtáka ako malé dieťa. 55 cm a 3 kg. No, tak ideme s tým rať. A prečo mám si nevlastné rečky? Nebojte, meter sa zoženie. Nebudeme robiť iba zárezi do stola. Ten, čo má malý, môže rovno byť. Tam zárezi bola. Pravý čas, že prídeš. No ve to? Dobre, dajte tie práve Čo ste to? Pokaďte to. Ale to keď máme, a kde si mal? Hej, my sme spolu okuliare hľadali. Na to tepku roka som tu mal konflikt nejaký. Dobre, ale som nechal dobre tringelky. Začal som piť o 9, ale 12 som už nemal z tisícky ani korunu. Ale to nie je tringelka. No koľko som mu nestal, ale my sú na chudák to mal z týchto trňov hľadať. Ale otázka je, ako sa tam tie okuliare dostali. Ja neviem, ja som prišiel niekomu, dal som mu čelo a moje okuliare boli tam. Istotne. Podľa mňa si bol grdý. Ja som mu dal čelo, on zapostavil, zajebal mi jednu a tam boli okuliare. A potom si sa doma zobudil, boha. Podľa mňa tam bol a potom si tam postavil to šerbla a tak ďalej, no. Ty šerbel mal ešte na hlave. No ty tiež. Ale to bolo srandy, chlapci. Odtiaľ potiaľ.
Berte hete. Ja wiem, a ja Wiesz, byłem do nosa. A to! Chłopcy, mamy tu perwitin. Jest. Skuseli, Skuseli. Perwitin beresz? Że nie, bo... Weź widzisz na nią. Dwa na żywocie chyba. Że wczoraj, prewczorą. O, Zajtra. A, ty już 10 minut was nagrałam. To nie ładzi, to dobre. Hej, i babara, kurwa mi! Nie, to damy, to to jasne masz. Aha! Później będzie ci zapraszać do fangu. Aby ci tu na górę wyciągnął informację. O nie, Hongkong, pan się wideo. Ja mam pici kurwa. Do dworu.